Počúvate mimoriadny podcast denníka N v redakcii k tragickej udalosti na Zámockej ulici, kde zastrelili dvoch mužov pred barom Tepláreň. Ja som Monika Tódová a mojou hostkou je prezidentka Zuzana Čaputová. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani prezidentka, je ešte Slovensko bezpečná krajina pre všetkých ľudí bez rozdielu? No, je evidentné, že po tom, čo sa stalo včera v noci, Slovenská republika ako keby nebola schopná zabezpečiť bezpečie pre všetkých. A myslím, že sa na to treba pozrieť v širšom kontexte a s tým trochu historickým pohľadom, alebo aspoň drobne do histórie. Roky upozorňujú odborníci na škále od duševného zdravia, sociológov, ale aj právnici, na to, že sa vo verejnom priestore, v diskusiách, najmä na sociálnych sieťach, ale aj vo verejných prejavoch politikov, toleruje nenávistný prejav vo verbálnej rovine bez akejkoľvek odozvy, už vôbec nie odozvy v trestnoprávnej rovine. To znamená, ako keby štát nebol schopný zabezpečiť bezpečie napriek tomu, že sú tu známky a signály v spoločnosti o tom, že sa niekto, že má niekto nenávistné prejavy, či dokonca, čo je inak trestný čin, vyhraža zabitím. A napriek tomu, že tomuto čelíme a dlhé roky upozorňujeme na to, sa nestalo dostatočne veľa konzekventných skutkov v podobe napríklad trestnoprávnych odsudzujúcich rozsudkov, ktoré by mali napríklad odstrašujúci a preventívny účinok. Takže z tohto dôvodu rozumiem a po včerajšku obzvlášť, že napríklad LGBTI komunita sa po včerajšku necíti bezpečne. Vy ste sem vlastne prišli rovno z toho baru Tepláreň, stretli ste sa aj s tým pánom majiteľom. On dnes na tlačovej besede hovoril, že veľká časť ľudí vlastne z celého Slovenska buď skrýva svoju sexuálnu orientáciu, alebo prichádza žiť do Bratislavy, alebo odchádza žiť do Prahy. A že keď si robili prieskum, tak mladí ľudia, ktorí sú inak sexuálne orientovaní, väčšina z nich chce odísť do zahraničia. Vy by ste dnes upokojovali LGBTI komunitu? Odporúčili by ste im žiť na Slovensku? Sú to ťažké otázky, pretože som prezidentkou Slovenskej republiky a je to krajina, ktorú považujem za svoj domov a chcem robiť všetko preto, aby ľudia z tejto krajiny neodchádzali a tí, ktorí sú na zahraničnej skúsenosti, aby sa z nej vrátili späť domov na Slovensko, lebo to Slovensko veľmi potrebuje. Zároveň ľudsky rozumiem a tým pocitom ľudí, že sa tu necítia bezpečne, necítia sa akceptovaní, nehovoriac, keď hovoríme o bezpečí, až po hranicu ohrozenia vlastného života, ako ukázal včerajšok. I keď som na svojich zahraničných cestách a stretávam sa s ľuďmi, ktorí tam žijú a obzvlášť so študentami vysokých škôl, tak ja som to už často spomínala v rozhovoroch, neuvádzajú ako dôvod toho nenávratu alebo toho, že sa prípadne zatiaľ neplánujú vrátiť nejaké platové podmienky, pracovné príležitosti a podobne. Uvádzajú často ako dôvod netolerantnosť spoločnosti. Oni ako mladí ľudia, ktorí si už zažili inú mieru akceptácie v zahraničí, a to teraz nejde len o škálu LGBTI, ale akákoľvek tolerancia k názorom, rešpekt k druhému, k jeho inému pohľadu, názoru, výzoru, čokoľvek. Tak toto je niečo, čo im je dopriaté v zahraničí viac ako na Slovensku. Napokon mnohé sociologické prieskumy hovoria o tom, že miera akceptácie, tolerancie voči inakosti na Slovensku je nižšia v porovnaní s mnohými inými krajinami Európy. Čo by ste dnes odkazali 12-13 ročným deťom, ktoré vlastne v tomto veku objavujú svoju možno identitu, keď si prečítali včera dnes správy? Lebo tí dospelí ešte to možno nejako vedia spracovať, ale čo by ste tým mladým ľuďom odkazali? To je samozrejme veľmi krehké, pokiaľ ide o odkazy takéto stručné v diskusnej relácii mladým ľuďom. Možno tak širšie komunite ľudí, ktorí majú inú sexuálnu orientáciu, alebo aj mladým ľuďom, ktorí tú identitu hľadajú. Ja som to dnes aj povedala v jednom z tých vyjadrení. Nie oni sú tí, ktorí na Slovensko nepatria. Nie oni sú tí, ktorí by sa mali báť chodiť po ulici, ale to, čo sa nepatrí, je práve nenávisť. Možno ešte pre mňa je to také ako keby ľudsky nepochopiteľné, neakceptovateľné až nepredstaviteľné. V čom je koreň toho strachu, ktorý potom ústi do nenávisti u mnohých ľudí voči napríklad tejto komunite?
Či je to neznalosť, či sú to iba nahromadené predsudky, či je to vlastný potlačený komplex, ktorý potom vyústi do nenávisti voči inakosti. Pre mňa je to nepochopiteľné o to viac, že pre mňa sú to rovnako hodnotné ľudské bytosti, ktoré majú áno, túto odlišnosť, ale sú to ľudské bytosti, tak ako som ja a vy a ostatní ľudia okolo mňa. Pre mňa je toto, že neuchopiteľné z akéhokoľvek hľadiska, aj dokonca z hľadiska tých najsilnejších konzervatívnych hodnôt, lebo ako mi pomohol naformulovať Tomáš Halík, ja s tým sa hlboko stotožňujem. Ja som človek, ktorý vyznáva konzervatívne hodnoty a má liberálne názory. A pre mňa je, že láska k blížnemu a rešpekt k blížnemu niečo absolútne esenciálne. A úplne sa mi zastavuje rozum, keď niekto káže nenávistne o liberáloch, pasujúca za konzervatívca a opomína túto základnú hodnotu. Ale myslím si, že to nerobia tí naozajstní konzervatívci, mimochodom. Komik Fero Joe dnes napísal: táto kultúra smrti, respektíve menšinovej nenávisti, je dôsledkom správania našich politikov v parlamente, ktorí si bez hanby berú do úst homosexuálov a verejne klamú. Dokedy budeme toto tolerovať? Dokedy budeme pozerať na vlnu nenávisti, ktorá začína od zákazu LGBTI plus vlajky až po zdieľanie nenávistných komentárov voči konkrétnym osobám? Je to, čo sa stalo s odpovednosťou politikov? Ja by som povedala, že politici v širšom kontexte zodpovedajú za atmosféru v spoločnosti, zodpovedajú za burcovanie nenávisti, tí, ktorí sa na to programovo zamerali, alebo tí, ktorí jednoducho nie sú schopní seba ovládania. A obrazne sa to dá možno vyjadriť aj tak, že odkedy som vo funkcii, vnímam nárast toho za posledné roky a samozrejme s tými krízami nárast nenávisti sa stupňoval cez sociálne siete. A ako keby sme sa prizerali tomu, že niektorí politici brnkajú na tú strunu stále zvučnejšie a zvučnejšie a my ostatní kričíme, že pozor, ona praskne. A ona včera praskla. Bez toho, že by napríklad niektoré špecializované inštitúcie boli dostatočne konzekventné, pokiaľ ide o verbálne trestné činy. Toto mňa nesmierne mrzí. Toto je podľa môjho názoru do veľkej miery zlyhanie, keď hovorím o tej trestnoprávnej rovine. A je jasné, že nie každý verbálny prejav naplňa znaky skutkovej podstaty trestného činu. A potom je tam škála ako keby zodpovednosti za krajinu, zodpovednosti za spoločnosť, za atmosféru, a až sa dostávame niekde k politickej kultúre, na Slovensku žiaľ k politickej nekultúre. A to je obrovská zodpovednosť, ktorú keď si neuvedomí politik, ktorý ak má pred ústami mikrofón a v zápäti musí vedieť, že jeho slova ide ďaleko a ide do mnohých domácností a nerozmýšľa nad tým, ako tie myšlienky formujú, nemá sa pod kontrolou, nemá pod kontrolou to, ako rozmýšľa, čo hovorí a ako koná, tak to je absolútna nezodpovednosť a je to deštrukcia voči spoločnosti. Je návrh zakázať vyvesiť duhovú vlajku nenávistným prejavom voči tejto komunite? Je to predovšetkým úplne absurdný prejav. Je to signál toho, že niekto jednakže rieši zástupnú tému. Pardon, akože my tu máme toľko problémov, vonkajších kríz, vnútropolitickej krízy a niekto tu má obsesiu zakazovaním duhových vlajok. To je pre mňa že nepredstaviteľné. Ono to práve ukazuje to, že ako je táto téma jednakže vytrhnutá z kontextu a ako sa zneužíva na politické ciele. Keď niekto potrebuje zobudiť nejakú agendu a zobudiť nejaké vášne, tak sa posledné obdobie žiaľ často použil tému LGBTI, prípadne širšie liberalizmu, liberálnych fašistov, až po samozrejme Židov alebo novinárov. To je pre mňa že úplne za hranicou úplne že všetkého. Je takým nenávistným prejavom aj to, keď Igor Matovič povie, že novinári ho nemajú radi, lebo nie je LGBTI. Ono sa to javí ako taká neškodná, možno vtipná poznámka pre niekoho. Ale čo takéto výroky spôsobujú? Alebo keď Robert Fico povie, že ja som aspoň na ženy a tvári sa pri tom, akože je niečo viac. Spôsobuje to to, že rámcuje túto komunitu ako niečo, od čoho sa potrebujú odtiahnuť, niečo, čo potrebujú ponížiť, niečo, čo potrebujú zosmiešniť,
čo potrebujú použiť ako nejaký argument, tí ľudia im nejako neobližujú. To je neuveriteľné. Tí ľudia sú, tak ako ich ja poznám, ako poznám ich aktivity, sú komunitou, ktorá pripomína svoje práva, mimochodom taký štandard práv, ktoré sú v hociktorých iných krajinách okolo nás. A robia to z môjho hľadiska kultivovanou normálnou formou. A napriek tomu sú stále objektom použitia zo strany mnohých politikov. Práve kvôli tomu, aby mali nejakú tému, s ktorou budú vzbudzovať vášne, keď už teda nezvládajú svoju agendu. Keď sa spätne pozrete na to, čo v tejto téme ste urobili vy, myslíte, že to bolo dosť? To je dobrá otázka. Ja keď som sa teraz stretla aj s predstaviteľmi komunity, tak sme sa o tomto rozprávali a kládla som si tú otázku, lebo vždy sa dá možno urobiť viac, ja neviem. Ja mám okolo seba v mojom týme viacerých ľudí z tejto komunity. Radím sa s nimi o tom, čo je dobre urobiť pre podporu, pre pomoc, pre vyslanie signálu akceptácie a ľudskosti voči tejto komunite. Pozvali sme si do paláca odborníkov, psychológov, sociológov, s ktorými sme sa radili, čo urobiť a akým spôsobom, ako komunikovať túto tému tak, aby som naopak ako keby neurobila s tým kývadlom to opačné, že vlastne potom vyburcujem iných politikov, ktorí potrebujú použiť mňa a tému a vo výsledku to bude nevhodné voči tej komunite. Podľa tohoto postupu a rád som sa snažila robiť jednotlivé kroky a vždy sa dá možno urobiť viac. Možno napríklad tie vyjadrenia politikov. Vždy hľadám mieru v tom, do akej miery ako prezidentka reagovať na jednotlivé stupidné, hlúpe a nevhodné šplechy niektorých politikov. Ak by som mala reagovať na všetkých, tak v podstate reagujem asi 24/7. A to asi nie je úplne cieľ, ale áno, možno som mohla reagovať na niektoré veci skôr, alebo neviem, hľadám sa v tom, hoci reflexia predstaviteľov tej komunity bola ďaleko milosrdnejšia než moja. Mnoho politikov, aj možno z toho konzervatívneho spektra, keď sa s nimi rozprávate v súkromných rozhovoroch, tak vlastne vidno, že oni sú s tou témou v pohode, že oni vlastne v skutočnosti vnútorne nemajú žiadny problém, ale keď vlastne treba, aby to povedali nahlas, tak kalkulujú s tými hlasmi a hovoria, že toto nebudem hovoriť, pretože mi to môže zobrať u voličov hlasy. Tento prístup je vlastne v poriadku? Pre mňa je nepochopiteľný, nepriateľný, nerozumiem mu, úprimne povedané. Poznáte moje vyjadrenia, myslím, že to bolo možno mesiac pred kampaňou alebo 3 týždne pred kampaňou, keď som dostala možno jednu z najcitlivejších otázok, pokiaľ ide o adopcie. A bola som blízko, bola som možno prvá v pelotóne už vtedy. A povedať to, čo som povedala, vyzeralo byť z politického marketingu akože jasné finále v zmysle poklesu všetkého. Ale pre mňa je to, že to je dôležitá hodnotová otázka, postoj tejto veci. Alebo ešte inak to poviem, je dôležitá hodnotová otázka pre mňa, či som pravdivá k sebe a k ľuďom. A nerozumiem tomu, ak mám na nejakú vec nejaký názor súkromí, že o nej klamem na verejnosti. Je iné, že ako politici musíme voliť správne slová. Niekedy je ťažké to vyjadriť spôsobom, ktorý je na jednej strane zrozumiteľný, na druhej strane zodpovedný. Tam je škála, kde sa snažím hľadať. Ale nikdy tá forma nemá zakryť to, že by nebolo jasné, čo si o tej veci myslím. Aspoň o toto sa snažím, takže pre mňa to zrozumiteľné nie je. Máme dokonca aj politikov, ktorí sú členmi tejto komunity, ale verejne o tom nehovoria, nekomunikujú, tvária sa, že sa ich ten problém nejako netýka. Mali by o tom hovoriť verejne? Čakali by ste niečo také, že aj tých politikov bude viac? Ja toto beriem ako veľmi súkromný priestor každého človeka, či je to politik, alebo iná verejne činná osoba, ktorá uvažuje o tom, že takéto niečo bude oznamovať verejnosti. Myslím si, že to je veľmi komplexná otázka a veľmi hlboká a hlbavá otázka vo vnútri toho človeka. Takže tam by som ja nejaké ako keby odporúčania alebo kritériá z vonkajšieho sveta tomu človeku nedávala. Samozrejme, že tej téme a komunite by to pomohlo. V tých vyspelých demokraciách to boli práve konzervatívci, ktorí schválili zrovnoprávnenie vlastne LGBT komunity s tou majoritou a tým pádom to prestala byť aj politická téma.
Nemal by teraz vlastne v skutočnosti nastať ten najväčší apel práve na tých konzervatívcov? Ja by som, keď hovoríme o konzervatívcoch, to, čo vnímam v našej spoločnosti, je, že tá téma konzervativizmu je mimoriadne zneužívaná. Teraz myslím vôbec to polarizovanie na liberálov, konzervatívcov. A najmä mám pocit, že je zneužívaná konzervatívcami, ktorí možno nie sú úplne autentickí v tom svojom konzervativizme. Čím sa aj konzervativizmu mimochodom ubližuje, pretože to je normálny, legitímny pohľad na svet a na veci. A tak ako liberalizmus. A myslím si, že to, kde musíme zamerať našu pozornosť, je ako keby v tejto situácii, ktorá je tak tragická, bolavá a vôbec v situácii, v ktorej sa Slovensko nachádza, kedy sú vášne vybičované, ľudia sú sklamaní, frustrovaní z množstva vecí, tak ako keby dať dokopy na škále konzervatívno-liberálnej všetko slušné, normálne a zdravé v tejto spoločnosti. Pretože si myslím, to je moja osobná skúsenosť s konzervatívcami, že tam je obrovský prienik. Ak sa vieme zhodnúť na hodnotách, tak v rovine názorov môžeme byť rozdielni. Majme liberálne, konzervatívne názory, dohadujeme sa o nich v rámci slušných medzí, ale ak sa vieme zhodnúť na tom, čo má nás držať pokope, čo má držať pokope túto spoločnosť, tak buďme spolu. Nenechajme sa rozdeliť iba tým, že sa tá téma vlastne politicky použije. Ten pachateľ mal vlastne približne 18 rokov, bol dlhodobo radikálny na sociálnej sieti. Rieši sa dostatočne tá radikalizácia v tom online priestore? Je nejaký tlak napríklad aj na tie sociálne siete, aby tá kontrola toho obsahu bola vyššia? A to asi nie je len záležitosť nejakých interných diskusí, ale skôr asi na medzinárodnej úrovni. Je to obrovský problém a myslím, že neexistuje verejný príhovor v zahraničí, kde by som tému sociálnych sietí nespomenula. Vrátane teraz V4, predtým stretnutie s prezidentmi na Malte. Myslím, že neexistuje verejný príhovor v zahraničí, ale často to spomínam aj doma. Ten problém je naozaj široký, netýka sa iba Slovenska. Riešenia sú v zásade ako keby tri. Jednak je národná úroveň. Keby sme sa na Slovensku, a viem, že to vláda čiastočne pripravuje, približili aspoň tomu, čo majú niektoré európske krajiny. Druhá úroveň je európska. Európska únia urobila zo pár krokov v rámci legislatívy toho, aby sme nejakým spôsobom uchopili zodpovednosť sociálnych platformiem. A tretia, to, k čomu občas vyzývame, snažíme sa, podpisujeme nejaké výzvy a podobne, je globálna, alebo teda širšia, regionálna. A to je tlak na sociálne platformy, aby boli, mali istú mieru zodpovednosti. To, čo platí offline, by malo platiť aj online. Ale keď to vrátim späť domov, pokiaľ ide o vyvodzovanie zodpovednosti, už som naznačila v tých úvodných vstupoch, že aj z tohoto pramení moja veľká miera frustrácie. Pre mňa nepochopiteľné zrušenie odboru, extrémizmu, ak to hovorím správne, na špeciálnej prokuratúre po nástupe generálneho prokurátora. Nerozumiem tomu. To bol odbor, ktorý mal byť personálne navýšený a mal zabrať. Robil dobrú robotu a naopak sme urobili krok späť. Ja sama, moja osobná skúsenosť, ja mám pomerne často výsluchy ako poškodená, pretože sa mi vyhrážajú zabitím. Za 3,5 roka, čo som vo funkcii, myslím, že ani jeden prípad sa nedostal pred súd. Zatiaľ nebol v žiadnej veci, aj tam, kde bol identifikovaný páchateľ, efektívne vyvodená trestnoprávna zodpovednosť. A prečo? Z rôznych dôvodov. Niekedy to je o tom, že sa nedá páchateľ identifikovať, niekedy to je o tom, že sa to bagatelizuje na priestupkovú úroveň, niekedy je to presne tá interpretácia. A to, čo máme problém, a netýka sa to iba trestných činov, verbálnych alebo extrémizmu, je veľakrát, je to v našich hlavách, je to prístup pri aplikácii práva vrátane trestného zákona, ktorý už teraz máme, a ktorý je defenzívny a formalistický. Nejde po duchu tej normy, po tom, čo zákonodárca mienil tým uchopiť, ale je to, že minimalistický štandard aplikácie. A vo výsledku máme neochránenú spoločnosť od ľudí, ako tento chlapec, ktorý vypisoval niekoľko statusov, veď teraz to médiá prinášajú, kde bol úplne jasne mimo rámcov, ktoré sú v tejto krajine, aspoň podľa papiera, prípustné a legitímne. A toto ma nesmierne mrzí. Samozrejme, je čo zlepšovať. A ja dúfam, že aj táto tragická udalosť posunie jednak odbornú debatu, ale aj naše rozmýšľanie o tom, že sloboda prejavu je
úžasný demokratický výdobytok. Ja si pamätám totalitu, hoci som bola mladá, ale pamätám si ju. Mať slobodu prejavu je úžasná hodnota. Ale sloboda prejavu pre Boha neznamená bezbrehosť. Ona má presne končiť tam, kde sú začínajú práva a oprávnené záujmy iných subjektov. Nemôžeme sa tváriť na to, to je hlúposť lomeno naivita. Takýto prístup, že si vlastne na tom Facebooku niekto môže vyliať žlč, vyhrážať sa zabitím a vlastne je to ako keby už normál. Ten útočník vlastne nenávidel aj Židov. Veľa tých postov bolo antisemitských. Kým antisemitizmus je trestný, tak nenávisť voči LGBTI vlastne vôbec. Je toto v poriadku? Sú tam dve skutkové podstaty alebo odseky. Jedno je podnecovanie, a myslím, v podnecovaní je uvedená aj sexuálna menšina. A je to podnecovanie nielen k násiliu, ale podnecovanie aj k nenávisti. Čiže máme to istým spôsobom ako keby vykryté. Ale absolútne sa to nerieši. Presne tak. A to je to, čo som v takej zdlhavej odpovedi hovorila teraz. Prejdem trochu k politickým reakciám. Igor Matovič vlastne k vražde na Zámockej okrem iného napísal: zrazu je normál spraviť z vládneho politika hromozvod frustrácií každého, kto sa cíti viac. Váš poradca mu tam aj napísal, Vlado Talian, že vy nie ste obeť. Je takáto reakcia na mieste tváriť sa ako obeť v takejto situácii? No, z tejto reakcie je zjavné, že pán minister financií aj v takejto tragickej situácii nie je schopný pozerať na svet inak ako tak, že on je v centre. A to nie je správne. Myslím, že teraz sú to 4 roky, čo zavraždili Jana Kuciaka a Martinu Kušnírovú. Len deň predtým vlastne Matovič povedal, že bude dávať dole skorumpovaných novinárov. Povedal, že dnes si viete kúpiť novinára za 500 eur. Tých, ktorí ho kritizujú, tých označil, že takých novinárov mal aj Hitler. Nie je toto vlastne robenie terčov aj z novinárov? Je. Absolútne je. Ja som sa z tohoto pocitu vypísala minulý týždeň, keď som bola na Malte sa pokloniť spomienke na maltskú novinárku, ktorá bola tiež zavraždená ako kvôli investigatívnej práci. Vyjadrila som sa veľmi jasne k tomu, že ako teraz asi my dve sa nemusíme presviečať a myslím, že každý normálne uvažujúci človek o tom, ako je pre demokraciu potrebné mať novinárov. A áno, pre politikov je to niekedy vec, ktorú sa nám nečíta ľahko. To je samozrejme, to je normálne. Ale nikdy nesmieme pripustiť to, že naše nenávistné prejavy nebude aj naše zlyhania. Že ich otočíme voči novinárom. To je ako keby medza, ktorú nikdy nesmieme prekročiť. Pretože to je proste škodlivé spoločnosti. To není súboj medzi jednou a druhou komunitou, medzi politikmi a novinármi. Isté pnutie je tam prirodzené a normálne, to sa očakáva. Ale robiť z nich terče týmto typom vyjadrení je pre mňa absolútne nepripustné. Premiér Eduard Heger zase použil taký výraz, že je nepripustné, aby sa ktokoľvek kvôli svojmu spôsobu života mal bať o svoj život. A v podstate tá LGBT komunita sa ohradila voči tomu, že o akom spôsobe života hovorí, že to predsa nie je spôsob života. Pravda je, že premiér sa teraz večer za to ospravedlnil, ak sa niekoho dotkol. Ale je to tak, že ani politici vlastne na najvyššej úrovni nevedia používať ten vhodný a citlivý slovník? Zjavne nie. Evidentne nie. A je fajn, že sa pán premiér ospravedlnil. Zároveň musím povedať, že som si dnes vypočula tlačovú konferenciu, ktorú zvolal, a musím povedať, že ma to veľmi sklamalo. Najmä otázky, ktoré sa týkali toho, že sa mohol vymedziť napríklad k slovníku Igora Matoviča, ale rozhodol sa vlastne odpovedať odkazom na 30. roky a iné podobné odkazy. A ja si myslím, že v takejto situácii si alibizmus nemôžeme dovoliť. V takejto situácii musíme mať jasno v hlave a jasno v slovách. To, čo sa stalo, je potrebné vidieť naozaj v širšom spoločenskom a politickom kontexte. A on mohol využiť príležitosť a vymedziť sa voči tomu, čo v poslednom období najmä, ale nielen, zaznieva z úst jeho ministra. Rozoberali sme výroky, ale vlastne nie je prekročením jednej veľkej hranice aj vláda s poslancami, ktorí sa dostali do parlamentu na kandidátke fašistickej LSNS?
Áno, akože tam asi odo mňa neočakávate ani inú odpoveď. Pre mňa je to neuveriteľné. Ja viem, že retorika oficiálna je, že my s nimi nevládneme. Áno, ale v kľúčových rozhodnutiach sú to práve oni, kto vládu podržali. Zároveň je tam argument, že oni iba kandidovali na kandidátke. Dnes mi práve kolegovia pripomenuli výroky jedného z týchto podporovateľov o tom, že LGBTI ľuďom by mala byť priviazaný kameň na nohu a hodený do vody, čo je akože v podstate návod na zabitie. Hej. Čiže my sa rozprávame teraz bez akejkoľvek konsekvencie. Čiže áno, ja tomu nerozumiem, najmä ak táto vláda prišla ako vláda, s ktorou boli spojené veľké očakávania, veľká nádej v súvislosti jednak s vyšetrovaním korupcie samozrejme, ale aj s inou politickou kultúrou, s ochranou hodnôt, na ktorých chceme, aby naša spoločnosť stála. Ako sa vy vlastne pozeráte na tú debatu, že sú to fašisti, nie sú to fašisti? Vlastne tí, ktorým to vyhovuje, hovoria, že nie sú to fašisti, že oni iba kandidovali za SNS, ale v skutočnosti ako nepopierajú holokaust. Ja si myslím, že tá definícia fašizmu je širšia ako len, či popierajú holokaust. V každom prípade mnohé ich vyjadrenia sú také, že vlastne tam ako keby sympatizujú s týmto typom deliacej línie a hodnotenia menšín. Celé. Čo to tu vlastne my máme za politickú debatu? Vôbec sa nebavíme o riešeniach, o tom, ja neviem, aké dane zvýšiť. Bavíme sa o duhových vlajkách, o Matovičových nenávistných statusoch, o tom, či sa má vládnuť s fašistami, alebo nemá. Kedy sa to vlastne stalo, že z tej politickej debaty je toto? Stalo sa to nejak postupne asi a je to taký ten syndrom varenej žaby. Až na to, že myslím, že je tu dosť, aspoň dúfam, že je tu dosť veľa ľudí, ktorí si to varenie v tej horúcej vode uvedomujeme. A vo výsledku nemôžeme dovoliť, aby sme sa uvarili a nevideli veci a nevedeli ich rozlíšiť. Ja som dnes bola v Bystrici, v nemocnici a ako venovali sme sa téme zdravotníctva, ako nám hrozí vážny problém. A to hovorím iba o jednom segmente. Tých segmentov problematických je X. A do toho si tu akože môžeme dovoliť takúto mieru vnútropolitickej nestability? No nemôžeme. Ja som v septembri hovorila, že takto sa vládnuť nedá a nemá. A evidentné je, že sa nedá, pretože to, čo sa deje v parlamente, ako sa vláde nedarí si zafixovať nejaký typ väčšiny s niekým, s kým by hodnotovo sa za to nemuseli hanbiť. A nedarí sa im to aj kvôli tomu, že jeden z ich ministrov útočí do tých ľudí, ktorých vlastne potrebujú na dennej báze. No tak potom, keď sa nedá, tak možno sa ani nemá. A ten čas sa zrejme blíži, kedy si to zodpovední budú musieť uvedomiť. Z toho, čo sme zatiaľ zistili o útočníkovi, respektíve čo médiá zistili, mal problémy už v škole. Učitelia upozorňovali rodičov, že má psychické problémy, odporúčali, aby išli k psychiatrovi. Oni to odmietali, brali to ako nejakú stigmu. Toto je tiež téma, ktorú vy často otvárate, téma duševného zdravia, špeciálne u detí. Čím to je, že ľudia ako keby sa hanbili si to priznať a riešiť to? Tak asi si nesieme nejaké predsudky z minulosti. Ja celkovo vnímam u mladej generácii, chvála Bohu, posun k lepšiemu. Z hľadiska toho, že sa neobávajú priznať si to, priznať to rodičom, vyhľadať odbornú pomoc, ktorá je mimochodom nedostupná. Ďalší x-tý problém slovenského zdravotníctva alebo poskytovania týchto služieb. Ale mám pocit, že z hľadiska vnímania mladej spoločnosti je ten posun k lepšiemu. Iná vec je, a to je to, čo ste hovorili, že vnímanie rodičov. Že ak tí rodičia to vnímajú ako stigmu a hanbia sa za to, že to je ešte ten nános z minulosti a napríklad v prípade toho, čo ste hovorili, možno nevyhľadali včas primeranú pomoc, mohli by sme dneska túto debatu vlastne nemať a dva ľudské životy mohli tu byť možno. Toto je niečo, čo musíme donekonečna opakovať, že duševné zdravie je nesmierne dôležité. Akákoľvek duševný diskomfort, či už porucha, choroba alebo indispozícia, nie je hanba. Naozaj sú tu odborníci, ktorí dokážu pomôcť. Je to veľmi dôležité stále o tom hovoriť, rozprávať, motivovať mladých ľudí, aby aj nielen mladých ľudí, ale aj tých starších, aby sa nebáli, nehanbili vyhľadať pomoc. Môže to mať zásadné následky, ak to neurobia. Vy ste dnes v Banskej Bystrici povedali, že žiadate justičné orgány, aby konali.
generálny prokurátor pán Žilinka zverejnil až popoludní vlastne jednu vetu, že odsudzuje akékoľvek nenávistné prejavy. Keď išlo o ten cintorín Vladomírovej, o ten hoax proruskej propagandy, tak vlastne reagoval oveľa promptnejšie. Hneď hovoril, že tam bude špeciálny dozor. Vnímate to ako problém? Vnímam. Vnímam to ako problém. A požiadam pána generálneho prokurátora o stretnutie. Nie je už ten proruský hoax a to šírenie dôvodom na to, aby ste zvážili možno aj návrh na disciplinárne potrestanie pána Žilinku? To je vaša kompetencia. Zvažujem to. A kedy sa rozhodnete? Je to samozrejme citlivá vec. Mám spracované podklady, informácie k tomu, takže ich musím iba veľmi citlivo a vážne zhodnotiť. Tento útok na Zámockej prišiel približne týždeň po tom, čo opitý vodič zabil na kúsok odtiaľ vlastne na zastávke na Zochovej ulici 5 ľudí. Filozofická fakulta Univerzity Komenského vlastne dnes opäť musela vyvesiť čiernu vlajku, lebo išlo znovu o jej študenta. Začína tá tolerancia, o ktorej sa rozprávame, už tam, že či si sadneme opitý za volant? Neviem, či to je otázka aj tolerancie, alebo áno, možno, že to je rúb a líc toho objektu, o ktorom hovoríme na jednej strane, že tolerancia, na druhej strane ako keby nerešpekt pravidlám. Keď som mala možnosť niekedy byť v zahraničí a s ľuďmi, ktorí tam žili dlhodobejšie, už len na obyčajnom rešpekte k dopravným predpisom som si uvedomila, aký kultúrny rozdiel to je. Ako keby ten rozdiel medzi tým, že veď si to tu švihnem rýchlejšie, veď ma nikto neodmeria, alebo tu sa nezvykne a podobne. A kontra, ak budem dodržiavať pravidlá v tejto spoločnosti, tak sa mi to v dobrom z tej spoločnosti vráti. Že toto je presne to, čo máme niekde inde. A my nemáme vžité a zaužívané, že rešpekt k pravidlám od pravidel cestnej premávky cez všetky ostatné normy je niečo, čím tej spoločnosti prispievam k tomu, aby bola pevná. Aby sa potom, neskôr, keď sa to bude týkať mňa v akejkoľvek podobe, som sa o tie pravidlá mohol spoľahnúť. No a to je potom dilema sliepka vajce, že čo je prvé, kedy, čo má začať skôr. Určite musíme začať každý od seba, ale zároveň je správne a na mieste žiadať od príslušných orgánov, napríklad justičných, aby boli konzekventní. Vieme už, že ten útočník sa fotil aj pred bytovkou, kde býva pán premiér. Je dnes životu nebezpečné byť v politike, alebo politici majú ochranku a skutočne sú ohrození tí iní ľudia, možno práve predstavitelia rôznych komunít, ktorí vlastne ochranku nemajú? Ja som spomínala, ja o tom verejne veľmi nehovorím, moju osobnú skúsenosť. Viem, že pán premiér a ja a ešte zo pár politikov sme pravidelnými terčami výhrážok zabitím. A je to samozrejme istá miera diskomfortu, keď to poviem veľmi, veľmi diplomaticky. A áno, my máme tú výhodu, že máme ochranku, na rozdiel od tých chlapcov včera, ktorí ju nemali. A nikto nemohol zabrániť tomu v tej danej situácii, aby k tomu útoku nedošlo. V každom prípade, samozrejme, mám okolo seba tým profesionálov, ale nemusíme si asi hovoriť, že keď niekto chce, tak vie. Keď som dnes videla tú tlačovú besedu predstaviteľov Inakosti, tak vlastne to najdôležitejšie, čo hovorili, že chcú, je rovnoprávnosť. Že vlastne oni hovorili, že teraz veľa politikov bude hovoriť rôzne frázy, vyjadrovať lútosť, súcit, ale oni by chceli zákony. Nenastal vlastne teraz ten čas na registrované partnerstva, na prijatie zákonov, aby sa táto komunita cítila vlastne rovnocenne ako majorita? Ten čas už je tu dávno, keď už sme hovorili aj o tých porovnaniach so zahraničím, keď sa len pozrieme na tú mapku Európy, alebo keď len Európskej únie, kde mnohé štáty registrované partnerstva majú. Viete, že som bola súčasťou strany, ktorá toto mala vo volebnom programe, alebo teda mala vo svojom programe. Otázka je, že ja som zase registrovala aj hlasy z tejto komunity v poslednom období, že dajte tomu teraz chvíľu pokoj. Aj tak v parlamente nie je väčšina, ktorá by to presadila. Iba z nás robíte terče. Čo je smutné konštatovanie. Hej? Že či je to... Ako zasa, keď sa pozriem na tú realitu v parlamente, tak tento parlament, ja sa obávam, že cez neho to neprejde. Bude dobré a dúfam, že táto tragická udalosť spôsobí aspoň to, že táto téma nebude zneužívaná
A že tá téma otvorí normálnu, ľudskú a odbornú debatu o tom, čo to znamená LGBTI komunita a o tom, aký štandard práv je vlastne úplne že normálny a zdravý. Ktorý by to už dávno mal byť. Vy sa teraz rozhodujete, alebo možno ste sa už rozhodli, neviem, či budete kandidovať na prezidentku druhýkrát. Ako vás pri tom rozhodovaní ovplyvní takýto útok, ktorý sa stal na Zamockej? Všetky veci, ktoré sa dejú v spoločnosti a ktoré sa dejú v mojom živote, sú veci, ktoré samozrejme sú tým priestorom, podnetmi, ktoré pri tej kandidatúre vyhodnocujem. Zatiaľ, ako som povedala, ten čas nie je potrebný, aby som to uzavrela v sebe. Samozrejme, všetko je... Sú to podnety, ktoré sú zásadné, sú veľmi dôležité. Vrátanie toho, akým spôsobom tej téme môžem pomôcť ja osobne. Tá LGBT komunita si určite praje, aby ste kandidovali. Vlastne oni aj dnes, keď mali spomenúť nejakého politika, kde vidia nejaké svetlo, tak hovorili vaše meno. Keď vám niekto od nich povie, že vy dnes vlastne už nemôžete nekandidovať, lebo by ste sklamali veľké množstvo ľudí, tak čo na to poviete? Že ďakujem za dôveru v prvom rade, že si svoju zodpovednosť snažím uvedomovať a nezachádzam s ňou ľahko vážne, takto by som to povedala. Samozrejme, rozhodnutie tohto typu je veľmi závažné, zásadné, s konsekvenciami nielen na mňa, ale aj na mojich blízkych. Takže určite by som ho uistila, že to neberiem na ľahkú váhu. Ale je to také ako, pardon, že vlastne, keď som vás počúvala, keď ste kladli tú otázku, že spomínali mňa a samozrejme, že v tej politike je kopec normálnych a slušných ľudí, ale ako keby, že je hrozné to, že vlastne je o ako keby normálnosť, slušnosť, kultivovanosť, zdravý rozum, zrazu núdza. Nie zrazu, ale za posledné obdobie. Tak o tom hovoria, že je to niečo výnimočné. Zajtra v piatok je vlastne pochod za obete tohto trestného činu o 5. popoludní. Pôjdete tam? Mám iný pracovný program, ale chcem si to zariadiť tak, aby som mohla. Očakávate, že verejnosť bude reagovať podobne intenzívne ako po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej? Mala by tak reagovať? Povedali by ste ľuďom, že poďte zajtra tam? Neviem odhadnúť, ako verejnosť reagovať bude, ale myslím si, že zomreli dvaja nevinní mladí ľudia a zomreli nie preto, že sa niečoho dopustili, ale zomreli kvôli nenávisti. A ja som sa to snažila vysvetliť pri tom mojom vyhlásení tam na tom mieste činu, že nenávistné trestné činy sú špecifické v tom, že to nie je útok na nejakú menšinu, na nejakú komunitu. To je útok na nás všetkých. To je útok na bazálne hodnoty tejto spoločnosti. A v tomto zmysle sa nás to všetkých týka. A v tomto zmysle, ak niekto má súcit v sebe k tomu, k tej bolesti, ktorú zažívajú blízki ľudia, tých dvoch mladých ľudí a má možnosť sa tejto spomienky zúčastniť, tak by sa jej zúčastniť mal. Pamätám si, že keď bol taký ten prvý veľký protest po vražde Jana Kuciaka, tak tam predstavitelia Záslušné Slovensko mali taký veľký banner, že útok na novinárov je útok na nás všetkých. Dnes by sa to dalo prepísať, že útok na gejov je útok na nás všetkých? Áno, ako som povedala, že nenávistné trestné činy sú vlastne útokom na podstatu toho, čo spoločnosť má držať pokope. V tomto zmysle je to útok na nás všetkých. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Rada. To bola prezidentka Zuzana Čaputová. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Tódová a do počutia na budúce.